Ahojte a vítam vás pri tomto videu. A dnes to je video, čo som si nie dneska, ale včera kúpila. No, čiže začnem oblečením. Čakajte, si to otočiť, lebo to je poskúšané. To nádherné tričko, ktoré som dostala všetko od Disney. Čiže také pekné tričko. Potom sa dáva lambada. A nevidno tričko, a nevidno brucho. Čiže toto je prvé. Potom druhé. Potom také šaty. No tak nie šaty, také tričko. Tak to má byť. Tu vidno aj brucho. Potom druhé, tretie je veľmi pekné, strašne veľmi pekné. Čakajte, musím zapnúť kombík. Také pekné tričko, aby som tu na znamená. No, mi bolo vidno. No je kombík. Dobre. Teraz jem šaty. A je s takouto, jak sa to volá. Čiže to také. Potom sú ešte šaty. Také krásne. Taký zájom. Áno, celé sú rúžové. Tu nám mám aj toto, jak sa volá. Tu blbosť. No, tak to bolo asi všetko. A ešte som do mňa dostala spinner. Ale momentálne neviem, kde je. Čakajte. No tak neviem, kde je. Tak idem ho brať a potroším. Ja ešte nájdem. Kúpila mi hesavku. No, čiže komu sa to video páčilo, prosím, hoďte tam jeden like. Môžete aj 10, aj 20, aj ja neviem, aj to by som bola veľmi rada. No a ešte som vám chcela povedať, že do komentov mi napíšte, ktoré z týchto vecí bolo najkrajšie. Toto také tričko, napíšte tam tričko ako holé brucho, tričko holé brucho, ako šaty, ako toto, napíšte ako šaty, toto napíšte, viete, že to je blúzka, čiže blúzka, tu napíšte šaty bacíkové a šaty záčkové. Pod tým sú. No. A ja vám ešte vyskúšam nájsť tento spinner. Kde som ho mohla dať? Není. Neviem. Ja neviem. Dobre, nás sa pri tomto videu lúčim. Napíšte mi do komentárov, ktoré bolo najkrajšie. Dajte mi like. Môžete aj zhliadnutie. Môžete to ukázať kamarátovi. Nezabudnite to ukázať kamarátovi alebo kamarátke. A tak ďalej. No čiže pri tomto videu sa lúčim. Čaute.